Tá, nech sa ľúbi. Ďakujem. Hanečko, ešte ty mi daj tanierik, nech ti naložím. No, len pekne jedzte, decka, zaslúžite si. Dnes ste sa kvôli tomu lacovmu prívesku natrápili. Ten je dobrý, z čoho je? To nie je dôležité. Z mesa. Slepačí guláš. Taký ste ešte nejedli. To je recept po mojej nebožke Božke. Naučil ju to jej tata. Guláš a slepky, zaujímavé naozaj. Ujo, sused. Co moja? Ani zo strany mi nehovor, že ten guláš je z neho. Z kého z neho? Ty vieš. Ujo, sused, vy ste zabili Lenona? Ale kľud, decka. No, ten kohút nebol na to, aby sme sa o neho starali. Viete, aké nákazy to môže roznášať taká hydina? Ten guláš je z Lenona? Dobré ráno, stará mama. Ale... Nefab vynikajúci. Ale nebláznite, decka. No, není z Lenona. Uvaril som ho zmrazené slepky ze sámočky. No. Jak som ho mohol zabiť, keď ste mu dali také interesantné meno? Takže Lenon žije? No, priznajte sa, decka. Jeli ste u slepačí guláš? Poďme chleba. Ale musím uznať, že ten Lenoní guláš voní fantasticky. Nech sa ľúbi. Co je? Hned vás je ako Grimpisák. Hele, nedíš, ktorý skáčeš, jak tie desí, ale teď je olito. Len sa mi zdá, že voči Lili to nebolo fér. Zítra pôjdu do dediny a kúpim novýho kouta. No nežartuj. Budeme ho chovať obyváku a budeme mu třeba říkať, ja neviem, Michael Jackson. Aha. A do prdele. Čo je? Co? Deje sa niečo? Co? Ne. Co by sa dělo? Pôjde. No aj si. Leno! Je tu Leno! Deti! Help, I need somebody. Help, not just anybody.